Ale ono to je veľmi nebezpečná vec, lebo to potom môže viesť aj k takej apatii. Naša susedka u nás, ona robila v takej taká nejaká montážna hala, kde robili na tom páse, a tie ženy tam proste každý deň to isté, a vravela mi raz, že to bol taký ten jeden z tých smutnejších dní, že prišla do roboty a hovorí tej vedľa, že zomrela Whitney Houston. A tá žena mi pozerla a hovorí, mňa ženy z druhej zmeny vôbec nezaujímajú. A ona sa tak na ňu pozerala a uvedomila si, že vlastne toto už je, že naozaj v tejto chvíli daj rovno výpoveď, lebo... Čiže ono to naozaj sú veľmi nebezpečné veci, keď sa človek začne nudiť v práci.